Tak čaute lidi, tady je Michal a Zekir. Čaute. A jak vidíte, tak jsme... A tam vás u dalšího dílu ze hry World of Tanks. A jak vidíte, tak jsme hrozně hráli za kameru. Já už mám desítkovej tank, Zekir má devítkovej, jo. Hráli jsme tady asi 12 hodin v kuse a... No, hráli jsme za kameru, takže... Ne, samozřejmě si děláme srandu, vešel. Kdy to vyšlo? Ve středu? Možná si... pondělok. Možná skoro. Jo? No tak prostě nějak tenhle ten týden vyšel další common test na verzi 9.13. Já už s tím mám extra zkušenosti, že jsme se taky už hráli na verzi 9.12, ale bohužel jsme nestihli z toho natočit žádný video a potom na, a dřív ten test skončil, takže teďka už jsme prostě při první příležitosti se rozhodli, že natočíme vodko, takže jsme tady. Teďka mi tady taky ještě pomáhá trošku s výběrem munice a to, a tanky, takže... No. Tyhle, to je velký jak prase. To pribudlo v tomto peči, to je celkom pekné, lebo pribudlo československý národ. Konečne. Takže sú československé tanky po 4 alebo 5 rokoch. Ideme do uličky, hej. Takže na okay. Ticho na G7 a tam buď skrytý, nechod na mne, lebo ťa rozstrieľam. Dobře, tak jo, čili ja si pouštím stopky, dneska máme pátek. 4. prosince, půl 8. večer a G7 je, počkej. Pod Hradom. A ešte tie československé tanky, nie sú tam všetky tie typy tankov, ostom iba stredné tanky. A aj ľahké. A jednotka je kolohousenka. Tie ostatné sú TVP, Škoda, TPS a tak, takže klasika. A je tu nová mapa, ktorú si ukážeme a volá sa Plzeň. Ano. Iž je to napsal i německy, Pilsen. Urquell, ale to je jedno. No tak ale. Pedro by měl radost. A pre teba zlou správu. Tento tank má hrozně silnou veš. A já tu mám taký násyp, a cez ktorý mi vidno iba vežu. Takže... budeš to mať ťažké. Takže musíš strieľať vieš kde? Do veže. No, do takého štupujka, čo tam mám hore. Já se nám ne. Jak to mám asi najít? No to vidno. Jakou tam máš ráži? No, skrytý, jak si řekl. G7. 155. Tak pozri sa do tej uličky, nejdeme sa strieľať už. Jednak je tu 155, ktorá má penetráciu 276, takže ťa v pohode prestrelujem aj s AVčkom. Nebudem musieť prijať APCR, ktoré majú 320. A damage to má 750, takže to bude voleť. Tak urob kuk. Ja nechci. No tak ale tak sa musíme zabiť. Čo budeme čakať? Počul si toto? Mhm. Tak chod do tej uličky, ja teraz nabijam 12 sekúnd ešte. No a ešte dojedu, tak ti 12 sekúnd uplyne. Tohle to je jeden rovná rýchle, ešte tam mám ten lepší motor. No tak dobre, keď nejde ešte, tak idem ja. Ja s týmto. O, do prdele. Ty vole. On ma cinkne, nie? Ty nie taký, ale. No to áno, ja som nedomieril. Damage blocked. Ja na teba nemôžem ísť, ja mám strašne papierový spodok. To prestrelí aj šestkový, aj peťkový tank. Tak. Si musím počkať. S vežičkou, ktorá má asi... Neviem koľko. Á, bokom vyšiel. Hej, debil, tu máš. Ty vole. O, ty si ma trafil do toho trojuholníčku. A to som ešte relatívne lagne, že som asi jenom 25 FPS-ek. Hej, počkaj, teraz nestrieľaj, ja ti ukážem, kde si ma trafil. A to je tie slabé miesto. A ty si ho dobré šťastie. Nevystrel, hej. Prej šťastí, prej šťastí. Namier si na moju väžu a vidíš ten priestor? Jo, ja to vidím, jehehe. Dobre, nie? Hej, ty vole. Neser, Zekir, tentokrát mám výhodu. No, už ale nestrieľaj. Ja si do teba dám jednu a cúvam do ukrytu za sebe. Kampak. Nie, že ma tam zase trafil? Už po druhý? Hehe, presne na toho samého místa. Hehehe. Nie, teraz nestrieľaj ešte. Okej, môžu ti schodiť pásy? Nie. Hej, jak sa bojí, jak sa bojí. Hej, chápeš, ja ťa proste dám na 4 rany. A ty mňa tiež, ale ja mám malo HP. A ja ťa dám teďka už na 3, takže som tu si ťa vyhrál. Že Zekir? To je vlastne nejakej tank tady to, co máš, to je jaká národnosť? Američan.
Americanos, zabitos. Ah, Dwayne Kenjentinto. Alahu. Ty máš šikmo, okejho. Inak som počul, že mohol prísť aj polské tanky, tak to bude sranda. Jo, jaký? Čo? No to neviem, kedy pribudnú. Ale... Ahoj, Goro! Bum! Počkaj. Á, Goro ma cinkol. Ja si teraz počkám a zabijem ho. Nie, nikam nejdeš. To nestihneš. Goro, povedz papa. Papa. Ale dobře jsem si tě dal hnedka tu první ránu, to bylo stejně pěkný. Počkej, teďka zkusit to ojíčko. Mě hrozně zajímá, jak to funguje. Tak já 6 klidně mám, no tak já si zoberem jak pantra. To je osmička, ale já tě nebudem střílet, já tě budem střílet ječka. Daj si garáž, garage, aby si to neopustil. Ježišmarja. Abo ne, já si dám toto. Ježiši Christi, toho se bude, počkej. Zabiješ, ale to je jedno. Ojíčko, víte? Jsem si tady dal československou vlajku. Každou z jedné strany. Je trošku nějaký maskování. Kde to je zase? Ten training. Pozri, co jsem si dal já. Mám toho housenku. Je, tak se tím bude těžké cinka. Konečně si taky zkusím, jaký to je pocit. No, ale ti ma dáš na jednu ranu, takže do mňa nestrieľaj. Nepovídej. Ale musím prosím ťa, ja jenom když do tebe ťuknu a chtě dám. No. Tě přejedu na kousičky. Je to napíše, je... nepřítel Ultraskiller SK, pomočka EU, byl rozdrcen. Už se těším, už se těším. To nie napíše. Napíše, že si ma normálně zabil. Pojď rovno na to, na městě. Na náměstí, OK. Jinak je československé tanky. Konečne, majú strašne pekné maskovanie. Mne sa strašne páči tie maskovanie. To zimné je veľmi pekné. No to víš, prosím ťa, my sme to tenkrát umieli. Poď si myslíš, že po nás Hitler šel a že měl škodovácky tanky ve Francii, u Paříže. To je známej obrázek, škodovácky tank pod Eiffelovkou. No. Tenkrát nevychytali s Mnichovskou dohodou, chlapci. A už jede, Zikoda. Musím povedať, že to je strašne pomáhle. Je. A vyzerá to fakt ako husenica. Dobre, už som to vyťahol na 20, 21, 22. A jaká jdu 25, ale to mám těžký tank zekir. A zvuku to vyzerá ako telka. Fakt televizor, uho priečka, stopade. Tak maximum to vyťahne 100, či... Ale na 125 to vyťahne. Idem 24 a na tom je Goro. Kdo pak nám to jede? Tyma, to vypádí mě ten tank. No. Taky, můžu? Ne, to si městí, testovat. Tak pojď synkat. Pojď synkat. Osmičku odáme beto. Nedáme. Počkej, já tě vyzkouším, já tu mám goldy samé. Kde už tě teraz prebijem. Allahu, ahaj, Allahu. Aj kajno mistře, ty vole. Ne, dúfam, že to mne ten... Dúfam, že to mne nabúraš. Keď to mne nabúraš, tak som v prdeli. Na prdeli! To mne baví. Ty má na to môže skopiť dielo, ak sa snízkej. No však je tu... Goro, ahaj, ti strojom do... Nestrojom ti dojde, do prdele. To je hovado. To je... Aha, jedno mi ubral. Papečko, pomoč! Ty vás, teď to si do mě tá pěkně bugnul, kámo. Damage blocked. Zekir umře, Zekir umře, Zekir umře, s tím zvláčkou to vytlačítka. Ježiš, to mě tak baví, už to chuť děláš. Je to fakt sranda. Ahoj, já ti chcem zničit pas, nie! Ahoj, Zekir. Mě baví si takhle hrát, tak hrát. Pas? No, už si nebo poškodil. Taky za chvíľu spadne. No tak do tebe střelím a budeš mi po ptáka. Ne, vlastne nestřelím, chci si to užít co nejdýl. Mám na to ještě 12 minut. Hehe. Taky Jirka, proč jdeš do baráku? To mě baví, to mě baví. Hej, keď ti nás spadne, nie. No prdele. No. To je jak hra na kočku a myště, to mě hrozně baví. Ale taky, proč si nabouhla do soupu?
Dobrý, já se to nevadím. Vystřelíme, jo, to mě hrozně baví. Mě by zajímalo, jak by vy tady to dopadlo v reálu. Čau, já jdem preč. Mám vystřelit? Ještě furt můžu. Mám střelit do pásu? Ne, to by ho zabil toho babce. Ten tank vyzerá fakt, typne. We repair the truck. Taky rušeru. We repair the retrack. Retrack v tejto hre fakt nie je. Možno niekedy inokedy, do prdele. Zapozerám za seba a buram. A víš, co mám teďka? Koukej. Já zkusím střelit vedle tebe, jo? Nie. Ty se netrafíš. Proč se netrafíš? To nebolo vedľa mňa. Ne, ja sa nechtiel, aby som to zničil ty, tak som ho zničil ja. Mám vystrojiť vedľa tebe? Nie. Znič ten pás, znič ten pás! Damage mod. Allahu, ahaj, Allah. Hečka, poznávaš? Tu máš. Tyvá, to je švejt. Ja sa idem skryť, kde sa ty nedostaneš. To by ti teďka doporučoval. Jeď. No to taky mluvím na tebe, abys jel. Protože já už jedu. Zeky teďka umře. To mě hrozně baví, on tady jde celkem rychle, tyjo, 25. Z toho vytáhnu. Je, Zeky teďka si udělal takovou hromnou chybu. Víš proč? No. Hádej. Ja ťa vidím na tej minimape, kam si išiel ty. No dobře. Ale když sa neposlíš. Kam si išiel, poď späť. Lebo potom ma nenájdeš. Ale ja vidíš už co mám. Keď si vyjedeš nahoře, tak to na tebe napálim, vieš mi. Už tam mám o to čo vieš. Ja by som do toho kopca išiel do... Tu som. Ja, hoď za kýr. Zeky teďka umře, to mě hrozně baví. To mě hrozně baví. Zaramovat. Vidíš mu pás? A to už prdeli. Ne. Zeky teďka umře. No počkej, však tam si tě podám. To tě špasti, kámo. No nie som, ale ty tu nevojdeš. Vážně? Máš toho tu prdel. Počkej. Já ti ukážu něco, jo? To jsi špasti, kámo. Hehehe. A já můžu do tebe střílet. Ahoj. Poznáváš, co to bylo? Hehehe. Kyrie je fasti. Počkej, já se vyzkouším stadio dostat. Jo, to jsem zvědavý. Ne. Do prdel. Zálež ti říkám. No to seš prdeli, kámo. Allahu, ahaj, Allah. Kolik se ti to udělal? Ubral? 4? Máš už jenom 94%. Kolik to má maximálně HPček plný? 110. Jo. Tak si nastav minutu. Jde nastavení preto, aby si viděl, kolik mám HP, ne percent. A to se zase dělá jak? Počkej. Settings, to můžu, protože Zekir po mně nemůže, takže to je grafika. Marker. Ne. To posledný úplně. A jo. A zapisnej. Heal indikátor. Všetko. A to také, čo tam máš na výber, tak si daj HP left, total a daj si to pri všetkých. Enemy team, our team, destroyed. Tak. Back to game. A furt to vidím. Jasně, já jsem nedal použít, já jsem vůbec. Dobre. Ja teďka mám takovú pohľadu. Apply. OK. A už to vidím. Díky taky. Ne, nechci späť do garáže, ty vodio. 103 ze 110, ale taky jir môžu. Ne, ja tam neskúpim dielo, ty si šmejt. Nabij hečko. Môžu? Tak počkaj. Môžu hečko. No zabij. Zabij ma. Nechci. Mne to baví takhle. Mne to baví takhle. Pojeď za kýr. Ja sa chci ešte chvíľku pohrát. Zabij ma, vlastne buď to je pomalé. Tak keď si zoberiem niečo rýchlejšie. Aspoň. Neprerazím ťa.
A zoberiem si niečo rýchlejšie len. No jasne, vezmeš si na mne desítku, viď? To ne. Nie. Ne, ja si takhle hezky budu hrát na kočku a myš. Mne to dosť nebaví. Počujem, proč to děláš? Tak ale jestli chceš, aby som ťa zabil, tak ale trošku dál, ty vole, skopím dielo, kolikrát to vám říkám. Tak počkaj, vieš čo? Že sa zabijem sám. Ne, počkej. Čekaj, tak to si nechám, to si radši vychutnám ja, hop. Bum. Ty si ma strelil? Jo. A pak som ešte do tebe nabúral. Allahu, aj, Allah. Co pak sa stalo, tyjo, 52 puš odrazení, ty vole. A zranil som ti hledatele, wow. A střelil som ťa do věže. Ja si na teba zoberiem korytnáčku. Cože? Ja si na teba zoberiem korytnáčku. Nechci. Neskoro. Ty vole, šmejde. Ono to ide iba 15 km, takže, no 14. A nebudeme střílet, jo, teďka? No, mám ťa na dve rány. Říkám, že nebudeme střílet. Keď budem mať šťastie, no tak na jednu. Zekír. No, inak, ty si koľko má pancier spredu? Netuším. On si typni. 170. 305. Ty jo. Môj násobek, než som si typil. Ale je to extrémne pomalé. Jo? Mhm. To je proste... Fakt... Ide to iba 14. Aha. No porovnom. A z kopca to nedá viac ako 15. Ideme do uličky smrti. Tak ja to nasmerujem tak, aby som došiel čo najďalej. Potom to zase budem musel otočiť, ja sa teba asi dať urobiť večer alebo niečo. Teraz idem 12. Jo? Ja teďka žiť 120. 13. 12, 3. No, 13, 12 idem. 27. 26, 27. Ja na teba nabijem hečko. Nenabiješ. Ale toho hečko mám iba 90 penetráciu, takže to ani neprebijem. Dám to ti tak za 400. Na miesto 700 pade. Ala. Dile. Ty si terorista však. Ne, a ty si to furt zpíval. Allahu Akbar, Allahu Akbar. To sa neříká. O si v uličke? Ešte ne, ale blížim sa pomaličku, ale isté. Pomalu, ale isté sa blížim, ty si kde teďka? Ja už som v uličke. No to je teba ulička dlouhá přes několik švrtů, jakým? No v tej uličke smrti, normálne pod tým hradom. Aha, pod hradom, takže seš niekde E, F, G. Videl si to? O, ne. What? Tak ty si kde? Uvidíš. Za chvilku si to budeš moc hodně hezky typnout. Aha, ty si ješiel na moju tu. Ne, nešiel. Tak kaj si. A ti chcem ukázať toto 155 mm dielo. No, hovorím, že si to myšiel. A víš, ja som našiel přes nádraží, kámo. No veď... A už sa blížim do uličky, prosím ťa, už sem, teďka sem B7. Za chvilku, teďka zatočím za roh a sem v uličce. Víš, okay. Jak som si to krásne objel, za takovou chvilku. Tenhle tank mám rád. Akorát, že bude hrozne dlouho. Za takovou chvilku, za... Aha, Goro. Aha, boom, hečko. To sme za 277. Prej neprostřelím. Ja som... Bíže ťa prestrelím, tak ťa zabijem. Na jednu ranu. No, a tohle bolo co? No to bolo iba, to sa ti iba, to ti... Ta streva ti vybuchla na pancieri. Za 329 hečkom. To hečko má dávať 950. Priemer. Tak buď ticho, lebo za teba pošlom APčko a to ťa prestrelí. To ti garantujem. Má... 276 penetráciu, no strieľaj. Vieš, kde ma prestrelíš? Ne. Pod dielom mám taký maličký výbežok, taký no. Rovnejší. Mám takú bodku. Ty má to je to nesmiel do zemne. Také dve lana tam sú a taká bodka
Čierna. Jo. Už to vidím, už to vidím. Skúsime výstřel. No, a jo, tam, fakt, tam že jo? Nie. S hečkom tam prestrel, daj si APčko. Prej s hečkom. To bolo hečko. No, ok, už mám APčko, furt. To nebolo bolo APčko. Zas... Ono bolo APčko, kámo. Nežem. A celkom bolo to přebíjí, ty vole. No, je to dobrý tank. To, to OI experiment, experimentom má také isté dielo a prebíja asi iba 9 sekúnd. Ja skús do tých vežičiek hore, čo mám na sebe. OK. A čím? APčko. Nie hečko. Na to ti rozdňa hečko. Musíš môj trošku je líp. Taký je. APčko. Tak OK, jak zase ne. Chcel som sa jenom uistiť. Tak ja sa uistím. A dúfam, že ťa nezabijem. Ne? Neprestrelíš. Ale počkaj, ešte skúsi do tý druhý, ak máš hey, to ešte, kolo. Bola tu fyzika, taká. A boli tu aj iné zvuky, škoda, že si tu vtedy nebol. Lebo tu bola fakt iná fyzika a tie zvuky boli celkom dobré. A tá fyzika, keď si mal rýchly tank. Ja som išiel z RU 251. Išiel som 80 a taký drift som dal, kámo, že som dal mé 360. Jo, fakt, škoda, že som to nevidel. No, škoda, že to tu nie je teraz, neviem prečo. Nepretočíme sa, nikto. Vážne? Aha. Hehehe. Sám sa netočil, že říkal, že japonský tank je tady v tom na to dobro dobrej. A ja chci skúsiť ešte sem. Neba sa mi poškodil ten periskop. A to tak. Jak... No tak, periskop to kúpil. Ale to je taký americký tank, tady to. No. Až to ty kúfno, ja ťa zabijem. Ne? Čuva, to som sa do tebe chvíľku dobře buknul, som bol v púlce tvýho tanku. No, to som ja nevidel. Tak si teraz daj tú deviatku napríklad si daj. OK, tak čekaj. Ja si dám jak Pantra dvojku, to tak bude to osmička. Traka Observation Davis, jasne. Garáž. Čo to bolo také? Takže devítku, jo? No. Typ 4 heavy. Chcel skúsiť to oho a oničko. To si to potom. Nie, ja si dám jak Tigra, to je tiež deviatka. Ach jo. Vlastne to bolo najlepší vysňov tú jedničku, ty vole. No bolo, ale nebude. Ja som ešte vôbec neskúšal tie československé tanky. Vôbec. Nie, nejako sa mi to aj nechce. Lebo nemá to pancier. Diela sú dobré, akurát slabá penetrácia. A majú zásobníky. Ale sú pohyblivé za to. No tak... Zase ulička, ale neskrývaj sa. Europe side scrape. To je uhlovanie o dom alebo stenu. Že mi vystavíš bok pod veľkým uhlom, pod ktorým ťa neprestrelím. OK. Skús. Ale ak by si na mňa videl, by si mohol po mne strieľať. Inak ďalšia rada, tento tank má podvozok a hore nemá väžu. Nie je to plnotočné, ale je to taký výbežok ako väža. Ale nedá sa s tým točiť. A to je super štruktúra, ktorú neprejde asi nič. Takže zase do horného, proste do hornej časti tanka sa neoplatí strieľať, iba do spodku, ktorý je tiež papierový. A prestrelí to sedmička s dobrou penetráciou. Aj do horného platu, do spodného to prestrelí aj šestka, možno niektorá peťka. Jo. Horný plat možno niektorá sedmička a osmičky. Že ten dolný plat. Zase tam tú klopku. Tam si spolu. Už teďka vím, kde seš. Ty vole, tady to nabíjí 19 vteřin. No, to je zase ta nevýhoda. Takže jak jsi to říkal, k baráku a velký úhel. K tobě. A to jsem viděl. No, jsem si zničil otíčko. Otíčko, jo. No to tu nie je úhel. Víš, že tě prestrelím? Víš, čo je chyba týchto tankov? Ne. Toto. Vidíš to? To šlo kam? Aha, sem. Jasne. Že vlastne keď ty sa nauhluješ, no tak pozeraj, teraz ťa neprest... Nie, stoj. Poď na, choď dopredu, naspäť.
Ešte. Počkaj, ja ti ukážem, ja ťa naučím uhovať sa a sidescrape, aby si vedel. Teraz nestrieľaj. A vieš, čo je výhoda toho, jak tá igra? Aha, takhle, to si myslel s tým spodným pátem, aha. Ja to zatiaľ mám skúsiť. Mhm. Už ja budu strívať. Stejne teďka, ale ešte 10 vteří nemôžu. No, pozri. Otoč sa ku mne. Asi tak. Stoj. A teraz tak ostaň. A vlastne do diamantu sa dá uhovať tak, že proste okolo seba nič nemáš. Nohy sa do diamantu, aha. Do boku ťa neprestrelím, vidíš? A ja už to, videl som, vidím to takový, veľmi malinký damage block. A ja aj bych teďka vystrelil, tak ťa prostrelím. A aj tu, by som ťa teraz si neprestrelím, pozeraj na spodný plat, medzi pasami to rovné. No. Tam ťa neprestrelím. A ja, když teďka vystrelím, tak tebe jo, a krásne. A tu ťa asi prestrelím, bo toto je slabé miesto. Takže teraz neviem, či ťa prestrelím. Neprestrelíš. A ja? Ale... krásne, 629. No tak ale ty nestrieľaj, lebo... Ale keď skúsime do pásu, jestli ty máš nejaký široký pás, ne? No, proti normálnym tanku docela jeho třeba... No, mám taký docela široký. Pozri sa na svoje. No, to som to říkal, mám taký docela široký. Že ten bok vidíš, že ne... Aha, no... Munice. Oprosil. Máš oprovenskú sadu na štyrke. Nie? Vidíš, že ťa teraz proste neprestrelím. A ani do toho spodku. No, a teraz chyba týchto tankov je toto. Proste tam. Toto pod dielom, čo máš teraz presne. Ten rovný plat. A ešte... No, tu je celkom solidné, ako vidím. Tá väža, tu teraz neviem, či ťa prestrelím, takže teraz fakt neviem. No. Tak prestrelím. Ty si ma kde cinkol? Kúsiček po tých ran, čo je predtým. A teraz ma, teraz mi začal urob. Tam ma neprestrelíš, kámo. Teraz nemá šancu. Na facehack som si ťa dal. No a ešte ten sidescrape. Choď. Poď tu. A choď, pozeraj sa do tej uličky. A choď niekde tu. Tam niekde. A iba otoč na mňa zatiaľ väžu. Začne otáčať väžu. Inak vzadu má ten tank tie odrázky. No, videl som to. No niekde tam ostaň. No vlastne. Teraz som v sidescrape, takže keď mi vystrelíš do boku, no tak ma neprestrelíš. Vidíš? A ja. Vlastne, že mám tank, ktorý má plne otočnú väžu, no tak môžem urobiť vlastne, kebyže si tam za tým prikopom, tam čo som bol ja vtedy. No môžem urobiť toto, on ma cinkne, ja si namierim a strelím. Mhm. Takže toto tu je celkom ľahké na naučenie. Jo. Ja teraz... Teraz by si ma... No, neprestrelíš. A ja tebe... Na pásu som. Ne? Dobre, ja som ti chcel slať pás. Rýchlo k tebe musím ísť. Tak. Tak. Nie. Stoj. Jau. Jau. Spral. A ty mne nic. Cinky linky. Hej, vyskúšam tu. Tu keď ťa teraz prestrelím, tak to fakt sorry. Cez gun. Ty si to vedel. No, ja som to skúsil cez najsilnejšiu časť tanku. A tam bola taká dierka, takže... Asi tam to bolo slovšie. Taká dierka. Tak si daj... Oho. Koľkátku? 8. Oho. Aha. Potom oni. A ja si dám... Čo si dám ja? Čo mám rád? Ja si dám toto. S tým som sa mi celkom dobre hraje. A skúsiš teraz aj ten sidescrape s tým. OK. OK. Tak. Koho housinka. To je strong tank.
No práve. A neprestrelujú ani jak Panzer S100 s Goldom, ktorý má 420 penetráciu. Ten tank má 13. Pretože to má Panzer 421. Áno. Na FA, koľkátku to má? 13. 413? Čo? Ten pancíř. Ale... Kohousenka? Ne, tady je to, co máš teďka. Ten obek 263. To má 250. Na hornom plate a na tej tiež superštruktúre, ktorú tiež má. Ako je to dielo. Ale spodok má slabý. Mhm. Kolik? Neviem. Možno tak... Stopáde. Čo, tak to ťa prostřelím, že tady na tom... No. Mám 215. Tak chodí zase do uličky a daj ten sidescribe a uvidíme. Toto má veľkú príbojnosť na pečku, má to 290. Takže... Dúfam, že ťa neprestrelím aj pod uhom. A s Goldom. Ktorý má, no 330. Tak to tam skús nejako, že si... Ju, ty vole, že som mi akurát spotol. Som nechcel vystrieľať za teba, som chcel zničiť to autíčko. Tak tam rob ten sidescrape tu zase. Tu. No však, ja ich rád. Si to oprel, alebo... Ty som mi akurát spotol. Spotol kým uhlem, hop. O tú budovu. A to nie je veľký uhol. Toto je veľký, aha, to nič. Lando, čo robíš, že sa mi vystavuješ bokom? Ty musíš byť na šikmo. Vidíš, tak? Aha, ja som zachyl. Ty to robíš zle. Mhm. Je ser. Švejde. Ja som za 517, ty mne za... 300? No, asi nejak tak. Ty to máš robiť tu. Pozri. Tu zakopieš k tejto stene. Za rovno s ňou. Hej? Takto ja. Rovno. Cúvni si. Aby som... No a teraz sa iba... Takto trošku... stočíš. A iba urobíš toto. Tak. A poškodil si mi dielo, ktoré som si musel opraviť. Ja? Dobrý začí. Dielo na 3 rány. Víš, toto je veľký uhol, pozeraj, teraz ja cinknem do boku. Tak to... Počkaj, nie. Prask. Počkaj, radšej väčší uhol, to má veľkú pene. Vidíš? Kde ja. Prestrelím. Ani ty mňa neprestrelíš, Goro. Neprestrelíš. Ani tam. Neprestrelí. A skús do horného platu. Hore. Do toho horného. Ja počkej. Do horného, jo. Ale na spod... spodný ten... Takže kurá. Pod dielom, čo je presne. Čo je tam také krúžko. A také večko. Je to aj to. Keďže si vyšší nado mnou, tak ma tam dáš. Poď, vieš kde? Poď za mnou. Vystrel do mňa a sa otočím a ťa zabijem. Počkej. Tak a po... Choď. Ty vole. Čo sa robíš prdol, nie? Ne. No a poď, ja ti chcem poradiť. Ako chceš. Nedá si povedať. Dobre. Tak už jedu. Hej, naraz. Počkaj, vyskúšam tu ťa trafiť. No, prestrelím. Ale keď sa ti pekne dá. Tak si zaber oni. No, teraz budeš vydesť, kvíť.
Ne, ja sebrám osmičku, ale ľahký tank. Tak. Osmičko. Kde to je? Sem, tu. Hop. No. No, ja som sám. No, mne to nešlo. Mám sa pokrekneš do videa aj o tom? No toto môže ísť 72 km, takže je to rýchle. Nemá to pancír vôbec. Ale má to celkom pekné dielo. Je to presne... je to... 152. A je to ľahký tank. Takže... ako, no, také dielo mať, to sa hodí, lebo nabíješ hečka a desiatkám spredu, napríklad Mauzovi, ktorý má 250, pancier dávaš aspoň za 300. OK, takže zase naše ulička obľúbená. No, ja ťa budem pozbudzovať, ja budem k tebe rýchlo. Strem do pásu a budeš mi dopriť v ptákach. Sa netrafíš. Skúsime, jo? Zastavíš a skúsime si sa trafiť. No tak keď sa zastavím, tak sa trafíš. No, musíme mi štestí. Nastanečme iba mi štestí tamhle. Na místo do pásu. Po niekam, kde má ako jediné místo pancíř. Takhle bych to neznal. Čau. Čus. YouTube, ty seš tady. To si objevil vedle tasku z ničeho nic. Hej, že mi prostrelím. Počkej, kde to šlo? Kde to šlo? Vlád? Hej, ale tak. A? A to šlo do věže. A ještě navíc pod takovým úhlem. Už no. Zase? Počkej. Já vyskúšam teraz tebe. No tak je prostrelím za 640 si dostal. Jo. Tí. Zapomeň, že ja mám i tajný zbraň. Takhle. Čau. Tak je to jedno, na základnu. Tvoji ale. No a? Mne to je tiež jedno. Ja idem cez kopec. Vidím. Až po ten kopec som ťa videl. Hej, viem, kde ideš ty. No, ja som ťa teďka aký videl. Keď máš smluvu. A ty už mňa na chvíľku neuvidíš. Ja už ťa nevidím dávno. Aha. Dôjdem 72. A jaká mám 25? Bum. Ja by ses ukázal na kopci. Tak chceš toho kopce zastřelit. Aha, tady je taký jen. Ahoj. Otočím a je po tobě, kámo. Po tebe strieľam goldy. Už mi ide, hlavne sme sa domluvili, že goldy nebudú. To sa nehovorilo. Ale hovorilo? Nie. Ale jo. Nie. Ale jo. Goro, mám streliť? Ne. Áno. Ako si si otestoval oni? A říkalo sa, že goldy nebudú. Ja mám v nicu, ja môžem. Řekl si, že goldy nebudou. Pojď znovu lajka bez goldu. Dobre, ja si zoberám druhý tank. No, desítko, je těžké. Už to vidím. Daj si aj ty desiatku, ja si zoberám toto. Ty vole. Ne, zabej si ten stejnej, pojeme znova. Nie, ja si zoberám tě 57 heavy, ktorý má zásobník. No, daj si desi. Taký jen. Což nechci. Teďka po sobě nebudem střílet, jo? Jaká z mě spíš pojď říkat o tomhle tanku, jo? No tak čo, tam je to pomalé, má to pancír, má to... Potom. Podprim...
podpriemerné dielo. Takže neprostrelíš. Čo? Takže neprostrelíš. Aha, ja o mojom tanku, áno? Ja som hovoril o tvojom. Tak ja... Tak ja prejem k tebe a poviem ti. Ja som hovoril o tvojom. Ale to tvoje dielo fakt nie je dobre. A pak, že je prej dobrý, že jo? A co ho vezmu? Šmejde mi, bo jasne to uděláš. No, na desiatke. Ja som ho řekne špatný. Na desiatke iné dielo nemáš. Ja ho... Nie, to dielo, čo máš napríklad na tej deviatke, je to lepšie. Ale tie dielo nie sú to proste dobré. Že majú tie hodnoty dobré. Prečo by som ťa mal klamať? Si horší hráč, ešte neviem, komu by som vyhral? Pretože si Sekir. Prta. Kaj si? Ja? Ja už som u baráku. Kde si ty? Ja už idem. Zmešujú cez stred. To sme sa nerekli. To je jedno. Nestrieľaj. Ale strel mi do horného plátu na spodku. Ale okay. Ten horný. Čiže ten horný plát je slušný. Ten spodný papier. Ešte je veľký. Vieš, ten prstenec. No, hej, vidím. Ten tiež nemá pancier. Keď vidím takto dielo, vidíš tam? Ja vidím ho. Dielo, to čierne. A skús mi strojiť do veže niekde, ale vedľa diela. Tak do veže nebo vedľa diela? No vedľa diela do veže. OK. Ty si ale... Co, říkal si vedľa diela? To je taky vedľa diela. Ešte je dobré? Najkrušie. Že ja mám zasobník. Zasom ti, vieš koľko damage? 1700 na zásobník. A teraz nabíjam ešte 16 sekúnd. Na na na. Na na na. Goro je lama. Ty počkej. Rád bol tamto s letadlama, tak môžem říkať to samý. Nezarejem. Sam ja nespustím War Thunder. Tak, trekneme. Mekecej. Dáme damage. Dáme ďalší damage. Utekneme Grovi. O, Goro sa bráni. Bum. Mám ešte jeden nápoj pre teba schovaný. Ne. Hej, počkaj. Teraz fakt ani jednu nevystrel. Ja po tebe začnem strieľať hady, dobre? Ne. Vieš, čo sú hady? No, ani to nechce vedieť. Tak uvidíš. Vidím, ja som im majstrov, kde je horný plat. Dobre, 8 sekúnd si mŕtvy. Dobre, idem po teba strieľať hady. Počuješ, ako to si ty? Jo. A počuješ aj toto? Ja som zrcinkou. To ma netrafil, really. Trefil a odrazil sa. Netrafil. Trefil a odrazil sa, sám som to videl, sa potom pojde na video. Na. Ja po tebe vystrelím hečka. Tie 4, čo tu mám. Na telefónna budka. Auto. Á, takže viem, kde si. Je tam auto, aj vozík na drevo. Á, tak ja už ok, kde si. Nevieš. Viem, pretože som okolo toho vozíku jel. Takže, a jel som podľa mňa dneska poprvý, takže viem, kde si. Jej, kde si to seká. Vieš, že som?
Vlad, kde si? Hehe. Ja po tebe tie hriečka vystrieľam. Ja vystrelíš. Áno. The gear? No, je to likám, že som, že viem, kde seš. Ešte, že po mne nevystrel od opedele. Ne. Nie, nechodí. Ja mám mečka, ja ti nedám veľký damage. Ja ti 260 nedám. Som prdelý. Čau. Ja som to cinkol. Aha, tak ti ich dám. Môžem streliť? Ne. Ešte. Kier, môže mi dotaz? No. Nedáme potom Minecraft, něco napadlo Let's Buildu a docela jsem se o tom s tebou rád popovídal. Tak nedáme potom na chvilku. Jo, ty vole 200 damage, nárazem. Neprestrelíš ani netrafíš, neprestrelíš ani netrafíš, neprestrelíš ty vole. Vieš, čo mám pre teba zú správu? A... tak nie, to je zlá správa pre mňa. Nezabije. Počkej, nie sa laguješ hrozne. Daj na prd. Nezabije. A dal som ti damage. Dal som ti damage. Dal som ti damage taky, dal. 200. 200 som ti dal teďka. 200. Co zabije sam. A dal som ti 200, víš co. To se počítá. Hečkem to bylo. Tak kolik máme, to. Máme 45 minut, neukončíme to už. Ja si dám ešte jeden tank. Tak dám... poslední, jo? Dobre. Toto si dám a dáme inú mapu. Nechaj si tu 10. OK. To bude... To už zase niečo dáš za mapu, a tam kde sme hráli posledne, ne? Vád, kde je to mapa? Už ma on to ani nenajde. Už ju vidím. Kuk. No i to říkáme, to bude tak, kde sme hrali minule. No tej, sme to ešte ani raz nehrali asi. Ale hráli minule přece. No ale tu ešte je blbé. Patruši. Tato mapa je veľká a ty si pomalý. Nemáš kamo bonus, ja mám veľmi dobré. Kamufláž. Takže si ťa spotnem a rozstrelím z ďalky. To je seš hajzo a mi furt chodia ty tvoje SMSky, od tebe ten lofas. Teďka mi prišiel ďalší. Ne, nechápem prečo. No, že si takto posíláš, máš teďka v ruce telefón. Ale fakt, ale to sa otravný chodí. No tak ja nechápem prečo. Tak když mi přijde 15 SMSek stejných za den, tak ako... To už je tak stalking. No, nechápem prečo. Kecej. Viem, kde pôjdem pekne. Tam maječka. A to bolo asi od tej střelby, že tam teďka som videl spadnúť strom vzadu. Mm-hmm. U tvojí základny. Ja viem, kam pojedu, tyho, ja tady mám takové jedno hezké místo. Kde som vždycky. Teď si vystřelil? Áno. Videl som. No, asi na chvíľu nás potím. Neviem, kde budeš. No, to sa zvedal, čo myslíš. Á, tam je Zekir. Všetne spadnú. No a čo? Ja idem hrať na väžu. Ty ma neprestrelíš. Na väžu a ukážeš púlku tanku, viď? Je, on to strojí do zemne, to je debil. On si sa netrafil, tak buď ticho. No, a ty sa strefil? Už áno. Už sa ti A predtým ne. Chichy. Jo, teda máš nejaký zásobník, ne? Nie, to nám bíja 5 sekúnd, teda dávať za 300. Kecej. Ale priznám sa, že som po tebe strieľal goldy. Už nebudem, aby som to mal ťažšie. Takže ja ťa spredu neprestrelím teraz. Pokiaľ sa... Dobre. Kuk? Dobre. Toto bude výzva pre mňa už. Tento IP tebe. A do kopovky som sa trafil. A znova. Nie, do kopovky nebudem. To je ľahké. A Goro ukázal bok tanku, hop. Ty vole.
McKinnon je teďka v háji, protože nemá šanci. Neprostřelit. Predokto. Já, protože tady mám před sebou barák. No a... To se zjelo, jak přestřelíš barák, kámo. Počkej, jestli ťa oklamem pěkně. A, Goro jde. Aha. Tam se to má prestřelit. Vidíš, že tě střelám? A vidím to. Ja prdele. Ešte niečo chceš říkať? Včera dal si mi jednu ránu. No i to sa počítá, kolik sa pejs, kolik taky. Niekde 700. Ja ťa nabijem hečka. Cinky linky. Tu máš hečkom za 115. Á, to bolo hečko. Vieš čo? Som sa chcel hrať a ty nie. Jo? Až 19 na 500, kámo. Dvěma ránama. Kebyže hrajem normálně, tak mám půl. Tak můžu to až tak teďka říct? Taky. Tak nevím. A co tě napadlo? Já ti to potom řeknu, já ti potřebuji na tom totiž ukázat. Dobré. Tak dáme poslednu. A teraz pozdě. Vyslujeme. Jako. Tak to. Veď sme v bitke. Má som sa do garáže, že to je... Ty si v garáži? No. Proto říkám pozdne. Tak ja rýchlo zapijem a dáme ešte jednu lebu. Ne, tak jer. Ja chcem, aby mi ostali... Stejne už to je hodina. Čo? Stejne už to je hodina. No a? Říkali sme hodinový. Tak bude trošku dlhšie. Když je táta výjimečný. Idem 60. Ja ťa chcem rozstrieľať a nechceš mi ubrať ani jedno HPčko. Ďalšiu bitku. Si chcem za challenge, či ťa dám, tak. Ne. Tu ťa teraz rýchlo zbijem a napríjem. Nie, na čo išiel to garáže. Tak už ťa strieľam. Už máš 1400 HP. Tam máš polku. Už máš... Ku... No, ešte. Teraz máš takú štvrtinu. Ešte dve rány, ja si kaput. Skúsim. Tak je Goro mŕtvý. Ani som si neobral HPčko. A. Skúmaš niečo? No. Tak si daj ten Type 5 Heavy. No jasne. Ja si nechám toto. Alebo... A nechám si toto. Taj 5 heavy, nie 4. Šmatace. A vymýšlíš. No tak to je rozdiel. Neprť.
Ká toho už bude poslední, jo? No. Hihihi. No, som si teďka preštil ešte do toho. Tak, pôjdem asi na to isté miesto. Jo? No. Vyjedeme. Ja tam ešte nie som. Ja tež ne. A pošlem jednu ranu. Sme to samého místa? To ich tam budeš posielať hodne. Než netrefíš. Už jsi tam poslal? No. Už jsem to ne... No. Je očividný, že jsem to asi nemohl vidět. Už jsi na tamtom místě? No. Už je hodně zajímavý tam, co? No. A já se pomaličku blížím na svoje místo. Tak tam už si? A tam je taký r... Prý na tom stejným místě, jasně. No to je svině. Takže už jsem si splnil cíl, že poškodím Zekira. Už nevím, kam mám střílet. Takže Zekir. Připrav se. Ne. Čo, on mi to prostě munici, ne? Na závěr, a to jsem si jen tak předsadil, to jsem si ještě hodně sekal, že jsem si docela poktoval. Kámo na dvě rány. Kdo je King? Kdo je Lama? Kdo je Lama? Je, a poškodil jsem ti dokonce i palivovou nádrž. Sky, 1900. Takže všem kam mám střílet, OK? Tak jen končíš. Stačí si jenom si to nahrát, kam mám střílet. Já tam pojedu znovu na to samé místo. Nebo ne, nepojedu. To teďka trošku... To ja neuniesiem. Toto ne, toto ne. Ale vy ste si říkal, že tady to je poslední. To bola rýchla bitka. To ja mňa vôbec nezajímá. Tam to taky předtím bola rýchla bitka. Ne, když som šel do tý garáže, tak to bola taky rýchla bitka. No. Takže skoro je vyrovnáno. To ne, nabíjam hady. Jo, to tak ne. Ja si nabíjím ty lepší APčka, kámo. Dobre. Mi to je jedno. Počkej, kde jsou vlastně ty lepší? Tohle to je. No, to je koukám asi celkem jedno, který je, který. Druhé jsou lepší, má větší penetraci. Damage 600, damage penetration 249, 182, jasně. Tak, pojď kámo. Přebít. Lalalala, to bylo hezky na dvě rány. Prej, první, dobrý, tam jsem si cíl poškodit Zekira. Druhá, pau. Munice, já. Já mám na Facebook to videjko. Aby lidi viděli, že nejsem mám. Si. Nejsem. Je tam dám jenom tady tu část. Já jsem tě dostal do munice na takovou dálku. Jo? To. Jasně. Na takovou dálku. A ještě do takovýho malého prostoru, viď? Ty si to prvou ráno, že se nedomíjel, jo? Ne? To je prostě. Míš, jo? Proto jsem ti taky dal ten damage. No, a on je domieril. To je jedno. Prostě jsem vystřelil a bylo to. Ale po druhý jsem vystřelil a byl konec. Jo, už tě vidím. Už mi jde. Možná to bude ještě, ne? Nebo jsem tu. Psi. Ale já jsem spokojený, dal jsem si tě. Jo, vůbec neví. Tak, kuk.
Tak, Goro tam. Cink. No, cink. Rinky. Tak, viem, kde Goro ide. Takže... Tak. Tak aspoň nekým sektor. No, ďaleko od teba nie som. Kuk. A tady je. Tak pojď taky, pojď, ať můžu zase munici. Sú kopce. No, takže nemůžeš střílet ani ty. No já můžem. Nemůžeš. A uvidíš mi iba vežičku. Ty vole, se netrafil. Pojď netrafil. Přiznej to, že nemůžeš. Vedle, vedle. Jo. Tak jak v tom Asterixu a Obelixu. Viděl jsi to? A Kleopatra? No, mise Kleopatra. Já si tě vytrikujem. Jo? Já to chcel do munice a bude po tobě. Ne, ne. Myslíš? To jsi minule říkal taky. A jak to dopadlo? Čo, čo, vôbec mi povšel. Vidíš? Říkám, že za co vůbec mi povšel. Ale... Tak, si mi dal dobrú šancu. Sa premiestním na lepšie miesto. Jo? Ja ťa vidím, no. Sa zašutrem. Ježe kýr, poď. Munica. Špíde. Nemo. Tak, pekne za kopček. Na prdele. Srap se schováva za kopce. No. Že se bojíš, to? Či už si minule dostal? Ty vole, ale prostě trafí. Kámo, nezapomeň, že přece jenom už to hrál půl roku. No a. No s desetkami si nikdy nehrál. Co to je jedno? Nejsou to oproti jiným tankům nic moc jinýho. Tak, už je nějaký po třetí cinknu, takže... skončí brzo. Přidal jsem mu dal teďka někde damage 580, a tam je taky. Jak mu můžu vidět? Můžu, můžu. A furt tě vidím, furt tě vidím. Chceš to vidět? Ne. Tak pojď na munice, šup. Způsobené poškození. Critical hit, to bylo asi pás, co? Jo. Nekecej, si pro to vědu. Jo, ale prostě já jsem zakřikl moc na spotně. To víš, no, to mám ty hacky, o kterých furt mluvíš. Taky můžu střílet skrz stěny. Ty vole. Přesně trafí. No, ono v rychlosti. Já tady šmejt. Tak já musím být předem, to mě neprostřu. Musím být předkom a jde bokom. Neser. Vystřelil to, že mám čas. Moc dlouho už ne. Tak. Protože teďka to hezky zase cinklo. Tam nejzvyky, teďka jsem viděl spadnout strom. Než zmizel. Máme rezekýr. Teraz ma trafíš. A 24, a teď tě dorazím. Šmíde. Aha, cink, cink. Aha, no to dobré, já tě neprestravím přes nejslabší město. Ty vole. Trošku níž a bylo by po tobě. Dělej, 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 musím ho dát i po třetí dneska. Hezky.
Jo? Keďže a teďka to nebolo do munice. Teď to nebolo do munice. Že nemáš goldové APčka, no tak ma nedáš. Tohle to nejsou goldoví. Áno, sú. Toho nebyli goldoví. Goldoví no, by sa měl přezbrojenou na jedničku. Tohle byla dvojka. No, takže to boli goldy. Nebyli. Goldy sú první. Nie, goldy sú druhé. Vždy. To ma neobľúbne zase. Tak to dáme teďka? Neviem, že ten Minecraft nechce práve. Tak ne, to... Ne hrát, jenom prosím, abych ti to řekl, bej. Záleží to z 50 minut maximálne. No, začneme ešte jednu vatku napríklad. Potom... To je malýka hodinu a 5 minut, takže uvidím, kolik taky bude místa. Tak to zraz vypni a dáme ešte jednu a... Tak ale to ukončí. Mám iný tank. A dáme na Himmelsdorfe battle s ťažkými tankami. Tam už neubereš. Obe si vyskúšam taký tank. No. Si vyskúšam tým samým, budeš mi poptám. No ty nevieš, aký si budem skúmať. No tak to ukončí. No tak to vidí v bitve. Tak to zatím ukončí Zekira. Nie, ty. Asi idem skúmať tank. Som urazený. Ty? Nie. Ty? Nie. Ja si vyskúšam aj tam. Goro dostane, Goro dostane. Nedostane. Dostane. Neuberie ani HPčko. A Hčka, keď vystrelím, čo to nebude platiť. Obe. Bude ti to vôbec. Nebude, nebude. Bude. Nebude. Bude. Hčka sa nes... Mu. Jo, to si říkal o goldech taky. No, ale som mal osmičkový tank ľahký. A mal som tam hovnicu. No, a ja som nie šeskovej, takže... Vlastne som po tebe goldy nestrieľal. Nekece. Lebo na tom 49 hity nie sú goldy, tam sú iba goldové hečka. Takže som po tebe goldy nestrieľal. Prosím te. Chceš to vidieť? Na vlastne oči? Ne. Tak jo, že tady to už teda bude pro dnešek asi konec, co? No. No bude. Ale dáme ešte jednu asi. Uvidíme. Uvidíme. Tak jo, takže zatím. Čus.